Na listok ako na MHD, tak som dal občiansky preukaz, nemienim viac im dať, za chvíľku mi ho vrátia a som na ceste domov. Čo mám robiť ďalej? Ďuro ma zobere, hej? A my ideme hrať pre Haiti dobročinný koncert a tu nám ma židobolševici mi dávajú pokut, hej? Jasné. Áno? Dobre, takže Ďuro ma kedy vezme? Ale však oni padnú kurvy. Dobre, ďakujem, ahoj. Skúste si krotiť ten slovník, dobre? Ako nie vy, ale myslím židobolševici. Aj dobre, ty áno. A prosím pekne, čo som ja to vlastne obočíval? Neviem, čo. Voči mne nič. Ja vám pokutu nedávam, že to bolo